Takže čaute, ja vás vítam pri hre Minecraft, návod ako začať hru. Dáme si single player a create new world. Napíšeme si rôzne meno, to je jedno aké. Teraz sa nám vytvára svet. Musíme trošku počkať. Čiže na začiatok by sme si mali nazbierať čo najviac dreva, ktoré budeme neskôr potrebovať na svetlo a na rôzne pracovné náradie. Bude to trošku trvať, lebo do začiatku to ide pomaly, ale potom už keď nájdete diamanty a takéto veci, tak to už pôjde veľmi rýchlo. Teraz si môžeme premeniť drevo na takéto drevené debničky, z ktorých vyrobíme paličky, alebo môžeme vyrobiť aj, budú potrebné pre náradie pracovné. Ešte trošku. A keď náhodou uvidíte nejakú bielú ovečku, môžete ju zabiť, lebo z nej bude dobrá vlna na posteľ, na prvú vašu noc. Teraz si nájdeme nejaké miesto, kde by sme si mohli založiť dom. A kde by mohlo byť uhlie. Z tejto ovce budeme potrebovať takéto 3 na posteľ. Ešte máme jednu, ešte jednu potrebujeme nájsť. Dobre, takže posteľ budeme mať dneska. Dobre, tu by sme si mohli založiť základňu. Z tohto si vytvoríme takú bedničku, z ktorej sa potom dajú vyrábať iné veci ešte. Vyrobíme si takéto paličky, ktorých budeme robiť oheň alebo niečo také. Teraz si zrobíme krompáč a lopatu. A ideme rozbíjať.
zrobiť dvierka niekde tu. Dobre, dvierka máme hotové. Zrobíme dlhšiu chodbičku. Dobre, to by mohlo stačiť na začiatok. Zrobíme takú chodbičku tu na bočné okienko, aby sme mohli vidieť, či sa niekto neblíži náhodou. Dobre, tu stačí jedno. Dobre, tak to by mohlo vyzerať až bez začiatku, ale potom by ste si normálne mohli v pohode aj takto postaviť tu na napríklad. Ale to už by ste museli mať viac tých kameňov alebo hliny. Tu si zrobíme izbičku. Dobre, tu si teraz môžeme ísť zrobiť posteľ. Uložíme. Teraz môžeme ísť pohľadať uhlie, ktoré budeme potrebovať. No, cez noc bez neho nevydržíte. Budete ho potrebovať, keď budete ťažiť, a hlavne keď bude tma. Zatiaľ nemám šťastie na uhlie. Trošku sa treba porozhľadnúť po uhli. Vyzerá to ako takýto kameň, ale mám v tom také čierne bodky alebo flaky. A je to veľmi potrebná surovina na začiatku. Vidíte, tamto je uhlie, už ako môžete vidieť. Teraz sa ku tomu nejako dostať. Teraz si postavím takto schodíky. Postavím schodíky a idem ťažiť teraz uhlie. Nie je tu toho veľmi veľa, ale na začiatok stačí to. Bere ešte posledné dve, alebo koľko sú tu? Dobre, to bude asi posledná, alebo mi odíde klonkač. Tak sa môžeme vrátiť naspäť, ak sa nechceme zraniť. Tak teraz sa vrátime naspäť k domčeku nášmu a spravíme si ohník, aby sme videli trošku. Môžeme si dať 14, aby sme už nemuseli viackrát robiť. Si to takto dáme. Môžeme si to dať napríklad tu, si to dáme. Tak. Ešte tu má. A jednotka jednu by sme videli. Teraz ideme si zrobiť dvere, aby sa tak tam nedostali zombíci. Ideme si jednu dvere. Druhé dvere. Môžeme si dávať dvere. Tu máme. Takto. Tu máme. Okienka máme všetko, máme z začiatku, čiže
Viac nám už asi ani netreba. Tu môžeme poťažiť ešte trošku. Dobre, krompač došiel. Toto si môžete rozbiť a dajte si to dnuka, lebo keď budete v noci náhodou niečo potrebovať a neprespíte ju, tak sa vám to veľmi zíde, lebo vonku pobiehajú zombici a neradím vám byť vonku. Tak zrobíme si krompače. Máme 3. Zídu sa. Viditeľ sa pomaly stmieva. Teraz trošku ešte rozšírime chodby. Ešte môžete si zrobiť pec, ktorá sa vám zíde, keď nájdete napríklad zlato alebo niečo také. Takže dáte do toho uhlie, potom tam tu dáte uhlie, tu dáte to, čo nájdete, napríklad železo, zlato, a to vám vyjde taká tehlička z toho, aby ste si mohli potom zrobiť napríklad oblečenie alebo meč alebo krompač. Našli sme trošku uhlia. Dobre, to by nestačilo. Čiže vidíte, takto to nejak vyzerá v tme, ale ja už radšej idem dnuka, lebo za chvíľu začne vychádzať zombie. Ak chcete svetla, si môžete dať tu na okolo, aby ste trošku videli aj viac na okolo. Svetielka. A môžete ísť dnuka, láhnuť do postele a spať. A ja sa s vami lúčim, čaute. V druhej časti.